keď to rozhodca poriadne je. Ako ten šokujúci moment, ktorý pravdepodobne inšpiroval k zavedeniu goal line technológie. Fanúšikmi milovaný Sterling, ktorý sa podkol vlastnú nohu, no napriek tomu súdi odpískal penáltu. A čo situácia, v ktorej lopta prešla do brány cez bočnú sieť a rozhodca to aj napriek tomu posúdil ako gól. Dnes ti ukážem nielen tieto, ale dokonca ešte šialenejšie rozhodcovské skvosty, ktoré ti zastavia rozum. Si teda pripravený vidieť najväčšie faily, ktoré dokážu zničiť zápas. Poďme na to. Citizens vs Šachtar Donetsk. Zápas, ktorý ešte aj dnes zapríčinuje ukrajinským fanúšikom Šachtaru pravidelnú zápchu, o ktorú sa postaral na naše prekvapenie nie Putin, ale Raheem Sterling. Ako môžete vidieť na tomto zábere, hráč Šachtaru očividne fáloval Sterlinga. Vidíte ten kontakt? OK, teraz vážne. Zaujímavé je, že celý svet videl, že tam žiadny kontakt nebol. A Sterling sa jednoducho potkol o svoju mľandravú nohu ako v rece zemiakov. Ale súdi videl niečo iné. Akože úprimne, čo môžeme čakať od hráča, ktorý behá takto? Se mnou mluvíš, ty prde. Ďalší gól ti ale odpáli kotrbu. Tento zápas posunul nemeckú sériu A na úroveň druhej triedy západ, kde aj miestny fanúšik Pišta po 5. pive by videl, že toto gól nebol. Dajte mu niekto mrkvu. To si vážne nikto z rozhodcov nevšimol, že lopta prešla do bránky bočnou sieťou. A aby toho nebolo málo, hráč, ktorý skóroval, očividne vedel, že to gól nebol. Pozrite sa na jeho reakciu a ten pocit, keď si komentátor uvedomil, že to gól nebol. Oh my goodness, it actually wasn't in. Dokonca ten konkrétny hráč prehodil slovíčko aj so súdim, ale ten svoje stanovisko nezmenil. Čudné. Predstav si ale absolútne nekontroverznú situáciu, v ktorej namiesto toho, aby si sa ako rozhodca uistil použitím VAR technológie, že sa nejedná o offside, tak to jednoducho hneď odpískaš. Toto sa stalo v zápase Ligy majstrov Realu Madrid proti Bayernu. Podľa pravidiel, ak to rozhodca odpíska hneď, keď asistent zdvihne zástavu, VAR technológia v takom prípade nesmie zasiahnuť. Náhoda? Hlúpa chyba? Alebo je za tým niečo viac? Tuchel bol teda nadšený. I think it's pretty clear and cannot be, in my opinion, any doubt that it's against every rule. Mimochodom, pozeraj ďalej a ja ti ukážem, že ak vieš počítať do 3, tak si múdrejší než britský rozhodca Graham Poll. Predtým ale, než ma fanúšikovia Madridu ukameňujú, poďme sa pozrieť na zápas Ligy majstrov z roku 2009, ktorý ešte dodnes mnohým pije krv. Spomína si niekto na toto? Alebo toto? Alebo dokonca toto? A potom sa stalo toto. Didier Drogba bol nasratý ako Fico na novinárov. Niektorí z vás sú špinavé protislovenské prostitútky. Vtedajší norský rozhodca Tom Henning Kiež by som mal v ten deň pomôcť VAR. Za 2 hodiny som sa z celkom rešpektovaného rozhodcu stal najväčším hlupákom v medzinárodnom futbale. No nie je zlatučký. Ak tu mám nejakých fanúšikov Chelsea, odpustili ste mu už. OK, Tom Henning v tom čase bohužiaľ nemal k dispozícii technológiu VAR, lenže tento rozhodca to teda úplne poslal. V zápase Citizens proti Tottenhamu bol Haaland fálovaný a rozhodca sa rozhodol ponechať výhodu, čo dáva zmysel. Lenže ako náhle Haaland prihral dokonalú loptu Grealishovi, ktorý sa rútil na bránu, rozhodca zrazu odpískal faul, ktorý pred sekundou pustil ako výhodu. Dajte mu niekto mrkvu. Teraz počúvaj toto. Na majstrovstvách sveta v roku 2006 v zápase Austrálie proti Chorvátsku bol Chorvát Josip Šimunič vylúčený až po 3 žltých kartách. Áno, počuješ to správne. Poďme teda počítať spoločne. Žltá karta číslo 1. Žltá karta číslo 2. A až tu si britský rozhodca Graham Poll uvedomil, že mu mal dať červenú kartu už minulý týždeň. Čiže, ak si v škole niekedy prepadol, tak to nevadí. Môže sa stať rozhodcom a zarábať viac ako všetci tvoji učitelia dokopy. Však som si istý, že vieš počítať do 3. Keď už sa bavíme o Angličanoch, tak tento moment vstúpil do histórie ako tzv. Ghost goal. A pravdepodobne práve tento incident inšpiroval nasadenie goal line technológie. 37. minúta zápasu a Angličania
prehrávajú 2-1 proti Nemecku. Frank Lampard vystrelil smerom k Neuerovi absolútnu bombu a tá sa odrazila od brvna za bránkovú čiaru, odkiaľ ju Neuer vyťahoval svojou telepatickou schopnosťou ako tento Pokémon. Lenže potom rozhodca šokoval svet. Gól neplatí. Legenda hovorí, že Lampard bol tak deprimovaný, že sa rozhodol voliť Fica. A teraz, dámy a páni, tu máme absolútne finále. Gól, ktorý dokonca nosí meno Hand of God, čo znamená Božia ruka. Kto iný môže byť vo finále tohto zoznamu ako slávny Maradona, ktorému ešte dodnes sneží z nosa. RIP. Na majstrovstvách sveta v roku 1986 v zápase Argentíny proti Nemecku to bol práve anglický obranca, ktorý doslova prihral Maradonovi na tento špeciálny gól, ktorý sa navždy zapísal do futbalových análov. Mimochodom, Maradonov dres, ktorý vtedy nosil, sa dokonca vydražil za viac ako $9 miliónov. A teraz otázka za milión. Kto si všimol chybu, ktorú som urobil schválne v tomto videu? Dajte mi vedieť. A ak ste si všimli, dosť často som spomínal Anglicko. Takže ak chceš vedieť o pravdepodobne najhoršom prestupe v histórii Premier League, tak v tom prípade musíš vidieť videjko, ktoré je práve na obrazovke. A uvidíme sa o sekundičku vo videjku.